Čaute, ideme ho nového videa a toto je ten Ask, takže poďme sa pozrieť na tie otázky. Prvá otázka tu je, že v čom edituješ? No ja momentálne editujem v CapCute, ale chcel by som sa naučiť editovať v DaVinci Resolve. Druhá otázka je, máš aspoň polovicu brawlerov? Áno, mám všetkých, len momentálne tú Nadžiu ešte nemám. Máme tu otázku, že koľko máš rokov? Mám od 1 do 1 000 000. Ďalšia otázka je, že aký je tvoj cieľ, čo sa týče YouTube? Môj cieľ, čo sa týče YouTube, je asi dosiahnuť 1000 odberateľov momentálne. A dokonca tu máme nejakú ponuku od pána Deliho, predám traktor za málo používaný cena dohodou. V pohode, ako sa dohodneme, napíše vám potom. Ďalšia otázka je, že aký má životný cieľ? No môj životný cieľ je asi v tejto dobe hlavne prežiť, ale môj životný cieľ asi má, neviem, 2 deti a hlavne byť zdravý. Ďalšia otázka je, že koľko by si chcel dať prestížov do konca roka? Dal by som si ako 100 prestížov. Máme tu trošku dlhšiu otázku, je, že čo ťa dovedlo hrať Brawl Stars a odkedy máš založený účet? No ja mám založený účet v roku 2023, ale hral som to od roku 2021 a dovedlo hrať Brawl Stars, proste som to videl niekde na reklame, som si to pozrel ako decko a bavilo ma to. Ďalšia otázka je, že čo je tvoje hobby? No moje hobby je natáčanie na YouTube, asi športovanie a stajacou škerčkou. Dobre, máme tu trošku zaujímavejšiu otázku a to je, že kedy sa odhalíš? To práve neviem, možno keď budem mať 100 000 až 50, ešte uvidím. Toto je taktiež dobrá otázka, že prečo sa voláš Waflax. Mám rád seriál Stranger Things a hlavná hrdinka mala rada jedlo wafle a ja som mal rád ten seriál, tak som si dal, že wafla a ešte ku tomu X-ko. Ďalšia otázka je, že akých pozeráš youtuberov? Ja napríklad pozerám Michero Almary, Hauska, Zixa, Neptunixa, Ultrasamiho, Studio Moon TV, Paťa a ešte mnoho ďalších. Nakoniec tu máme túto otázku, veľmi tomu rozumiem, strašne si mi pomohol, ďakujem a toto bude koniec videa. Toto bude koniec videa. Keby ste chceli ďalší ask, tak dajte 12 lajkov a bude ďalší. A keď sa vám to video páčilo, tak zanechajte like, odem z Božieho buku, ste bočekovia. Ďalšie videa sa vidíme zajtra. Takže čau.